Pred nami teda posledné dva zápasy. Obidva pod pravidlami profesionálneho MMA. Ten prvý v poloťažkej váhe medzi Mateom Šurinom a Zoranom Dodom. Do modrého rohu nastupuje práve Zoran. Dokopy má 35 zápasov. Niektoré z nich na podujatí XFN, kde sa postavilo proti Magnusovi Muradovovi, taktiež na Ispro Fight v Košiciach, kde stál proti Davidovi Kozmovi. Poslednú dobu nastupuje aj do zápasov Bernardo. Takže tvrdosť určite bude jeho veľkou výhodou. Však ako na tom bude boj na zemi, ale treba brať teda do úvahy aj to, že má za sebou 35 zápasov, kde určite nabral viacero skúseností, či už v zápasoch alebo v tých prípravných kempoch, takže v tomto veku je určite komplexný zápasníkom. Ale ako to býva zvykom, ku koncu kariéry už si plnia zápasiť si nejaké svoje túžby a tými sú určite Bernardo zápasy, ktoré sú aktuálne veľmi moderné a trendy. Ako som si aj pozeral profil Zorana, tak s tými bojovými športami naozaj žije. Práve vstupuje do klietky do hlavného predzápasu tohto večera. Vidíme dokonca aj na jeho účese, že má istrihané MMA. To len svedčí o tom, že bojové športy proste naozaj miluje. A jeho súperom bude žilinský diviak Matej Šurín. Ten sa vrátil do akcie po 6 rokoch pauzy. V roku 2021 absolvoval zápas na oktagóne, kde porazil Michala Plesníka. Následne prehral na Fabrik MMA s Braňom Zuzákom. Okrem MMA zápasov však absolvuje aj rôzne grapplingové zápasy. Napríklad zúčastnil sa turnaja ADCC Slovakia. Takže Matej taktiež tie bojové športy proste miluje. Stál pri zrode MMA na Slovensku. Bol po boku Ilie Kondriča v jeho začínajúcom klube Octagon Fighting Academy. Takže je to taký matador domácej scény. Vidíme, že nástup si naozaj užíva. Ja som zvedavý na jeho výkon. Aké tempo zvolí. Vidíme teda, že reprezentuje aj klub Fighting Club Ostrava. Čo tiež svedčí o veľkých kvalitách. Tejto váhe to taktiež býva o jednom údere, ktorý môže prísť kedykoľvek. Uvidíme, kto z nich ten úder ušetrí svojmu superovi, poprípade nejakú submisiu. Ale poďme si každopádne užiť hlavný predzápas tohto večera. Trikova po 5 minút. Poďme si predstaviť obranovi. Modrý,
Kováč a Sambo Kupešče. Zoran Traktor Jolov. Červenýro, 31 rokov, 180 cm, na váhe 84,35 kg. Skóre 5 víťazstiev a 4 porážky. Po trénerom Tomášom Eričom a Ivom Krasnýrom. ADCC Slovak Open Champion. A dnes večer za krásnu Matisucu a klub Hlavný predzápas tohto večera je pred nami. Poloťažká váha, ako som spomínal, sľubuje to naozaj tvrdé prestrelky. Zoran je skúsený hlavne v tom postoji, kde má aj Bernakl súboje, takže obaja veľkí tvrdiaci. No Zoran toho má od zápaseného skutočne veľa. Uvidíme, ako sa mu bude dariť v zápase proti tomuto kisovskému tvrdiakovi a diviakovi, ktorý vyletel z húšťa a vrhol sa na Ďoda. A vyšlo mu to. Je tam, kde pravdepodobne chcel byť. Ja som aj spomínal, že Matej má za sebou viacero aj grapplingových zápasov. No áno, je to ADCC Slovak Open Champion, takže naozaj na tej zemi mu to ide. Tam mu to bude chutiť. A už obsypáva lakťami Zorana Ďoda. No, diviak sa rozhodol vykoľajiť tento traktor hneď z úvodu. Dostal ho na zem, dostal ho na chrbát tam, kde ho chce mať a bude ho tam trápiť pravdepodobne. A Matej má tiež veľkú podporu publiku. Určite áno. Čudovať, samozrejme. Tak naozaj nie je žiadnym nováčikom. Fanúšikovia ho veľmi dobre poznajú a vždy ho veľmi podporujú. Matej je obrovský srdciar a veľmi dobrý človek s veľkým srdcom. Pekné lakte teraz. Wow. Veľmi nepríjemné hlavne. Veľmi nepríjemné a s Ďodom to len tak trieska hore-dole. Na jednej strane lakeť, z druhej strany dostaneš od žinenky. To naozaj nie je nič príjemné, to nie je niečo, ako chceš tráviť sobotný večer. To teda vôbec nie. Ale každopádne Matej si tento večer užíva zatiaľ. Aj s tým nástupom si myslím, že si to veľmi užil. No jemu to sedí a naozaj má tú atmosféru ako doma. Takže prečo nie? Na tej zemi naozaj dominuje. Ako tam strhol svojho súpera, tak nedal mu zatiaľ vôbec možnosť sa zdvihnúť spod seba. Má tam pekne ten... No, pekne prešiel do tej bočnej pozície. Veľmi pekne a tu sa môže pokúšať možno o nejaký arm triangel. Alebo možno prechod do tej víťaznej pozície, ktorý sa tam ponúka. Ale uvidíme, tak... čo mu bude sedieť viac. Možno sa pokúsi o ďalšie lakty. A teraz práve prvý dopadol a ten bol hodne tvrdý. Stále netreba zabúdať na to, že Zoran má za sebou 35 zápasov, takže tie skúsenosti tam určite sú. Určite vie, čo má robiť. Ale to vie taktiež aj Matej. Ako vidíme. Veľmi dobrý, teraz si krásne zakrakol tú ruku a toto bude je veľmi nepríjemné. Skutočný problém pre Ďoda. Vidíme tu aj... Ale... Wow, krucifix! A ruka je vybavená. Počkaj, je rupla? A nie, to vyzerá na rameno. No, každopádne ne... Taký lomitné ruky a prepol. Každopádne Matej má výhru doma. No vyzerá to na nepríjemné zranenie ramena. Ale zdravotiaci sú našťastie nie k dispozícii. A verím, že to nebude nič vážne. Každopádne Matej vybojoval veľmi cenú výhru. Vyzerá
vyzerá, že Zoran si dokonca napravil sám rameno. Počujeme, ako si to diváci užívajú, túto výhru v prvom kole. Máme v podstate za sebou ďalšie ukončenie, predčasné. Matej ešte daroval jeden pokus o takedown svojmu superovi. Verím, že bude v pohode jeho ruka. Ešte tradičné fotenie sa po zápase a pred nami je tak hlavný zápas večera, priatelia, na ktorý sa určite mnoho z nás teší. Matej Šurin samozrejme veľmi šťastný po tejto výhre. Neviem, išiel hneď oni. Neviem ani, aký mal volovať. Ale ide teraz trojka. Trojka, nezabudujte. Málo. Prihľadujte sa na tréning a robí výkon. Povie, že... V podstate nech sa ti povedal, že dovolajú na tom fajteru. Čo stále musia ani povedať, že to vyvoľuje v hospode. Thank you.
nie padne hodno, ale teraz zamekujeme to oči. Myslím, že sa ukončil karieru na jednotke, áno? Tak. No, máme tak si na rok 2011, keď v Bratislave točal, a jedne čo to už mal si podcast v Bratislave. Sej. Povedal si tam, citujem tvoje slova, keď niekedy ja ukončím a rozhodnem sa položiť rukavice do ringu v tá jednotke, máme ešte jeden sen, a to bol si strediť zápas v čom? Áno, bol to zápas v MMA. Takže, určite Mirka, pozbudíme podcastom, to je zápas v Kostičkovo MMA. A nech to je tvoja prezentka, je dieťa, je pes. Ja som si ten mama a otec, aby sa tu chci rekonať. No pustia, Mirko, sľuby sa sľubujú. Ísť do 84. Ja to mám v živote tak, ako to mám. Aj pracujem aj tak, ale robím toto. Toto je to môj sen. A som si ten sen splnil. Tak teraz musíš ty splniť ty ten môj. Dúfam, že to naozaj splníš. A prísahám tak, ako som tu, že ti to pomôže. Na tie najmä zavrátka nikdy, aj som to, či sú teda nás, aby si to mi povedalo. Martinskej športovej hale. Prešiel rok a dnes hučí celý zimný štadión mená svojich gladiátorov. Avšak rok je poriadne dlhá doba. Dve vypredané haly v Martine potvrdili, že ľudia v tomto meste majú veľký záujem o bojové športy. Preto Koloseum privíta svojich gladiátorov už túto zimu. Koloseum Fight Night 3. 16. december. Predpredaj lístkov na cfn.sk.